stret a keď už bude veľmi zle, viem o jednu. Kamer, vydaj. Mám. Mám. Stranu máte vyčistenú zatiaľ. A minejú sa mi náboje, to je problém. Piča. Náboje, kurva, taký dobrý spot mám hore. Poď, ja mám taký spot. Ticho sem. Lebo na cestu vidno. Počkaj chvíľu. Dobre, poďme. Tam je jeden, oproti. Daj si pozor. Chcel by som sa k bunkru dostať, ale to ešte kurva ďaleko. Poďme. Tu je bunker, tam som bol doteraz, ja som dobral aj guličky, aby sme nemuseli behať hore dole. Počkaj, po jednom, hej. Poď. Máš miesto dosť? Vidím. A to asi kurva ďaleko. Bávaj sa zatiaľ. Ja som naplnil. Ejha. Dúfam, že všetko natáčam. No ma jedno. Kurva. Skúsime. Môžem si požičať? Pozrieme stav dominátora. Som krytý z kopca. Nemal by som mať žiadne obavy. Jem. Dominátor vyjadruje v náš prospech. Stiahnem sa na opačnú stranu s rovnakým úmyslom. Keďže už nemám repliku, tak ku koncu sa pokúsim o zmocnenie dominátora číslo 2. Je v ňom sa k palite. OK. Pripravený? Mám!